prekrásni ľudia, musím vám povedať, že Divo Traily Trenčín, fakt, že super, bombastická vec. Ika letí! Dobre. Ideme zase na tie skočky. Sa iba človek spustí, nič nemusí robiť, iba netrafiť strom. Hop. Hop. To tu pekne kúruje na tie mozočky, aj keď je to tu krásne. Blue Line. Je to koreníky, šutriky, všetko. A dole dropík. A pod tým dropom, takto vám ide, jak to voláte, bigger line? Veľká lajna. Veľká lajna tam ide. Počkaj. Trailik. Po druhé, pomená to, jak to tu bolo. Toto som vyletel aj predtým. Stehna pália. Jedine to je zaberák na stehna. Ďalší flat. To bol aký flat, fuj! Pekný trailing, ale to trošku pofletil. Pekný flow trail, ty kokos. Chalani sa s tým vymazlili. Aha. Dobre. Ježiš, ja to sprelietávam trošku. A toto si myslel, dobre? Dobre, vôbec nepoznám, kámo. Niektoré sú hodne tajné. Kto máte možnosť, jednoznačne sem odporúčam ísť. Kvantum skokov, točiek, všetkého na výber. Každá obťažnosť, aj keď
viete to fakt, že maličko, dajme tomu. Flow Trail je taký Flow Trail, ktorý som ešte naživo ja osobne nikdy nešiel. To je absolútna krása a elegancia. Vidíme sa na budúce. Čus!